Volám sa Veronika Štulajterová, pochádzam z Čierneho Balogu. No, venujem sa momentálne tkaniu na krosnách. Robím rôzne pokrovce, prestierania, štoly na stôl, pod taniere na stôl, pod šáločky. No a keď nemám čo tkať, tak šijem ľanové tašky. Večer pri televízore hačkujem chobotničky, takže mám postarané o celodennú robotu. Venujem sa od roku 2003, lebo v tých rokoch som bola nezamestnaná. No a doma byť bez robotí, to neexistovalo u mňa, tak som sa chytila do tkania. Naučili ma to, akože vedela som, základ som mala od mami, lebo moja mama veľa tkávala, ale to najdôležitejšie, čo bolo treba vedieť ku tkaniu, snovať, navíjať. No, takže naučili ma to dve staré, poviem, že staré ženy, ktoré už dneska nie sú medzi nami. Vďačná som im aj sama sebe za to, že som sa to akože naučila od nich. No a mám takú kamarátku, tiež tká, s ktorou snujeme, lebo pri tom snovaní treba dve. A keď sa dáva na krosná, na návoj, tak potrebujem okrem mňa troch ľudí. Čiže štyria ľudia musíme byť pri navíjaní. No a potom sa už naberá do niteľníc, do brda a môžeme začiatkať. Neviem, prečo ma to tak chytilo, lebo mama to robievala a krosná som mala, lebo môj otec bol zručný, takže krosná mi urobil a stáli na pôjde. Takže bolo, ako ma to tak chytilo, no a dala som sa. Muž bol taký zručný tiež, že pomáhal mi pri tom všetkom, takže sme boli na to dvaja, no a trvá mi to dodnes. No, takže materiál, čo sa týka pamoku, to sa volá pamok. Z čoho sa robí osnova, to je pamok. A ten sa objednáva z Čiech. Bohužiaľ, u nás už Ružomberok nevyrába také niečo, takže z Čiech. A tkám výlučne z posteľného prádla, čiže obliečky na perini, posteľné plachty. A chodím to nakupovať do sekáčov. Tam je materiál dobrý, je to zahraničný materiál, čiže neopratí, nezodratí. Takže potrebujeme ten pamok. Približne 3 kilo pamoku sa tam minie. No a potrebujeme to, ten pamok dať na fajfy. Tie fajfy dávame na stojan, volá sa to fajfiar. A na snovania je kolovrat. Kolovrat, ktorý má 4 strany. Každá strana má meter dookola. A z tých 5 tie nite, 12 nití ide cez lopatku. To je taká dieravá lopatka, dierky sa tam a tam ide 12 nití. A na ten kolovrat, čo hovorím o ňom, že má 4 metre, tak sa natáča z tie lopatky tých 12 nití. No a natáča sa to podľa dĺžky, akú dĺžku chceme, a podľa znakov. Čiže keď máme 4 krát po 1 metri, to je 4, to je jeden znak. A keď chceme urobiť, dajme tomu 10 znakov, krát 4 je 40 metrov. A tých 40 metrov potrebujeme dostať na návoj. No a k tomu potrebujem pomocníkov, 3 ľudí, ja som štvrtá. A tá osnova, to, čo nasnujeme, sa volá osnova. A tú osnovu potrebujeme dostať na návoj. Takže tam je, dajme tomu, 700 nití, na tých krosnách je 600 nití. No a potrebujeme k tomu ruky, rajtku a nabijeme tú osnovu a potom už naberáme do niteľníc. Do niteľníca naberá. Toto je zadná niteľnica, predná niteľnica. Takže ide zadná niť, predná niť, zadná niť, predná niť, zadná niť, predná niť, kým od začiatku po koniec neprídeme, kým nenabereme všetky nite. A potom do brda idú po dve nite. A keď už máme nabraté v brde, máme paličku, na ktorú si uviažeme začiatok a môžeme tkať. Hlavne je to relax. Koníček, robím aj na objednávku. Chcem ľuďom vyhovieť, kto si povie metre, šírku a farbu.
tak sa snažím ľuďom vyhovieť. Toto je, keď pôjdem v ľade na jarmok, aby som vedela ľuďom na jarmoku ukázať, že čo robím, lebo chodím na také príležitostné jarmoky ako Deň stromu, Fašangy na Balogu, alebo Bačovský deň na Balogu. V Brezne, keď sú bamburové dni v auguste, tak tam volajú z mestského úradu. Takže pár kusov pokrovcov nosím aj so sebou, aby ľudia videli. Sú aj na predaj, keď by sa voľakomu hodil a páčil, tak si ho môže aj kúpiť. No ale hlavne tak, že na zákazku to robím. Hlavne ten finálny výrobok. Mám radosť z toho, že idú spod mojich rúk pekne pokrovce, alebo tie štoly, alebo tie potaniere, dečky. A hlavne ma uspokojuje to, že ľudia sa spokojní. A keď sa ľudia spokojní, ja som dvakrát spokojná. Ale robím to s láskou, akože naozaj, že ma to baví. Keď ma to nebavilo, tak by ma kopec ľudí odradilo od tejto roboty. Najdu sa ľudia chápaví. To sú takí, čo robia ručnú prácu, čo vedia, čo to obnáša. No a vravím, ľudia sú aj takí, že dokážu vám povedať, že je to veľa peňazí za to, alebo čo ja viem. No tak prezentujem sa na Facebooku. Dávam si na svoju stránku všetky výrobky. Čo urobím, to všetko odfotím a dávam si to na Facebook, na stránku a majú ľudia k dispozícii vidieť. Na Železničky vo Vidrovskej doline, hlavne vidiecká organizácia, tak mávam tam zo pár výrobkov a už potom sa ľudia pýtajú, a kto to robíva, čo to robíva a kontakt a tak, takže aj takým spôsobom sa prezentujem. No už mám svojich ľudí, takže tí ľudia, ktorí sú so mnou spokojní, tak už dávajú kontakt ďalším ľuďom. No takže aj takouto cestou. Ale tá facebookovská stránka je naj. No takže tieto krosná, na ktorých sedím, to sú zdedené po susede. Tieto krosná môžu mať viac ako 100 rokov. No a tie krosná, tie som si tiež kúpila. No tie počítam, že môžu mať tak 50-60 rokov. To sa už novšie krosná. Dole v jednej izbe mám tiež ešte jedné krosná, to sa po mame. Dedičstvo. A tie moje konkrétne, čo mi otec robí, tie stoja. Nepoužívam ich teraz, lebo už ich nemám kde postaviť. No ono je to podľa zákaziek. Toto mi bude trvať dlho, lebo na týchto najmenej robím. Na týchto som ukazovala tým Holandianom tkanie, takže oni aj skúšali. A na tých robím zákazku. Takže to, čo vidíte, že som si rozdeľovala, tam budú strapce. Tam je skončený jeden pokrovec, začatý je druhý pokrovec a keď to keď už robím, dajme tomu tento zelení, tak odstrihnem a už potom prestrihnem a budú strapce. No a keď mám dosť zákaziek, takže taký 2 mesiace poviem, že tých 32 metrov miniem.